krvi by sa v tej rýsky v tej chvíli nedorezal. Papuľa sa zohla až k nej. Funenie jej postrapatilo kožúštek. Je so mňou amen, pomyslela si a bola od strachu taká stuhnutá, že ani nedokázala utekať. Z papule páchlo, ale namiesto toho, aby rysku zlupla ako malinu, vyplazil sa spoza zubov ružovúčky jazyk. Hrubý ako plátená vreckovka a myšku olizol od hlavy k pete. Až z toho vypískla. Čože je to s vami, milostivá, hráf? Zadunil z papule hlas, ako poľovníkova trúba. Azda, ste sa ma nezľakli, ráf. Myška Ryska sa otriasla z prvého zľaknutia. Skokom bola na vytesanom stĺpiku ohrady a vybehla do bezpečnej výšky. Teraz uvidela, že k papuli patrí okrem jazyka aj ňufáčik, ktorý ten jazyk každú chvíľu oblizuje. Veľká hlava s dobrosrdečnými očami a k nej chlpaté telo, 4 laby a chvost ako metlo. Jednoducho celý pes. A nie hociaký. Bol to starý kapitán poľovníka Drdu, ktorý býval v Hájovom v Nadlesí. To som sa ťa zľakla, huňáčik. Čo tu vyvádzaš, kapitán? Funíš ako stádo jeleňov. Bernardín si pretiahol predné labky a spôsobne sa posadil. Hruf! Radšia odpustiť, milostivá. Môj pán mi vravel veľmi dôležitú úlohu. Strážim tu malé stromčeky, ktorí na štedrý deň urobia radosť deťom v mestečku. Hraf hruf.